Súťaž Kubínsky strom roka 2019 už pozná svojho víťaza. Stala sa ním lipa pred Literárnym múzeom Pavla Orszaga v Jezdoslava s obvodom kmeňa 2,5 metra. Na víťaznom strome sa zhodli obyvatelia, ktorí v ankete hlasovali spoločne s vyhlasovateľom súťaže Komisiou revitalizácie zelene a environmentálneho rozvoja. Jednoznačne skoro polovicu hlasov dostala lipa pred Viezdoslavovým múzeom, o ktorej zatiaľ vieme povedať toľko, že bola zasadená v roku 1919 a existuje dokument, podľa ktorého sa na jej sadení podielal samotný Pavol Orszag Viezdoslav. Na druhom mieste sa umiestnili dve takéto dreviny v našom meste a to je lipa pri rodinnom dome na Zochovej ulici, ktorá má obvod kmeňa okolo 5 metrov a dub v areáli kaštieľa pri Mokradi. No a na treťom mieste sa vďaka tomuto hlasovaniu umiestnil Brest, ktorý sa nachádza v blízkosti budovy železničnej stanice v Dolnom Kubíne. Občania, miestne organizácie a inštitúcie nominovali do súťaže 11 stromov, ktoré sa nachádzajú v katastri Dolného Kubína. Tieto dreviny potom vyhodnocovala zo zdravotného, funkčného a estetického hľadiska Komisia revitalizácie zelene a environmentálneho rozvoja a o svojom favoritovi zároveň rozhodovali aj obyvatelia. Hlasovalo sa prostredníctvom mailovej adresy. Celkové sa do hlasovania zapojilo 49 občanov alebo osôb, a to nie len z Dolného Kubína. Tak ako propozície ankety uvádzali, tak na komisii boli vyžrebovaní a budú odmenení vecnými cenami aj traja účastníci tejto ankety. Komisia sa zhodla, že všetky nominované stromy už patria k pamätníkom mesta a je potrebné im venovať zvýšenú pozornosť aj z hľadiska starostlivosti. Dub pri kaštieli v Mokradi, lipa pri rodinnom dome na Zochovej ulici a ešte ďalší z nominovaných druhov, a to buk pri kaštieli v Mokradi, majú ochranu zabezpečenú zo zákona, keďže v zmysle zákona o ochrane prírody boli vyhlásené za chránené stromy. Ostatné dreviny máme záujem, aby teda sa im dostalo takisto patričnej pozornosti a aby teda takéto vzácne pamätníky a prírodné hodnoty nášho mesta zostali zachované, aby tam tá starostlivosť teda bola aj v tomto prípade zabezpečená. Súťaž Kubínsky strom roka vyhlásila v minulom roku Komisia revitalizácie zelene a environmentálneho rozvoja, ktorá vznikla ako poradný orgán pri mestskom zastupiteľstve. V rámci iniciatívy tejto komisie sa podielala na vyhlásení dvoch súťaží, a to súťaž o najkrajší balkón a súťaž o strom roka. Ďalej sa podielala na spoluorganizovaní ekotop filmu v spolupráci so základnou školou Petra Škrabáka, technickými službami organizovala tento deň, ktorý bol nazvaný ako environmentálny deň. Všetky tieto súťaže a tieto činnosti boli pod záštitou mesta a Komisie revitalizácie zelene a environmentálneho rozvoja. Hlavným cieľom súťaže bolo, aby si občania vo svojom okolí všímali vzácne a staré dreviny a aby sa zvýšil ich záujem o životné prostredie. Komisia plánuje v podobných aktivitách pokračovať aj v tomto roku.